Ahojte, vítajte na mojom kanále Fanatik a za mnou je PVI Z20 Plus. Pravdepodobne je to ašpirant na najpredávanejší fatbike vo svojej triede pre rok 2025. A prečo? No kvôli cenovke a parametrom, ktoré výrobca uvádza. No a s týmto bajkom ja urobím dokopy 3 videá. Dnes to bude unboxing, základné parametre, prvá jazda a vysvetlím vám, prečo si myslím, že práve kovové alebo hliníkové blatníky, ktoré sú tuto použité, sa vôbec nehodia na fatbajky a celkovo na bajky vôbec. Je to docela dosť nebezpečné. V druhom videu si zhrnieme všetky fakty vo forme recenzie a v treťom videu sa to posnažím porovnať s veľmi podobným bajkom, ktorým je NV Engine X. Majú podobnú cenovku, celkom podobné parametre, takže myslím si, že to môže zaujať veľmi veľa ľudí. Takže začíname. Som si, že takmer 80% ľudí sledujúci tieto videá nemajú odber na môj YouTubeový kanál a tým prichádzajú o množstvo zaujímavého obsahu pri testoch a recenziách, ktoré robím. Tento kanál sa rozvíja len vďaka vašej podpore a ja budem nesmierne rád, ak ma podporíte odberom tu na YouTube a prípadne si zapnete aj zvonček, aby vám nič dôležité neuniklo. Za každý odber si dajte pivko na mňa. Keď už som spomenul tú cenovku, ale nepovedal som, koľko stojí, tak tento kúsok mi prišiel z európskeho skladu populárneho e-shopu Geekbuying. Ja odtiaľ nakupujem už niekoľko rokov a s nimi spolupracujem takisto niekoľko rokov. A spolu s unikátnym môjim kupónom to viete kúpiť za 1019 eur, čo je nič. Pred 2 rokmi by takýto bicykel stal minimálne 1300 eur a to tiež len v akcii. Čiže ak by vás tento bike zaujal, tak v popise tohto videa nájdete aktuálny kupón ako aj odkaz na tento zaujímavý fatbike. No a poďme sa teraz pozrieť na unboxing a základné parametre tohto bajku. Či už si kúpite tento alebo iný bicykel, je dôležité, aby ste mali po ruke správne nástroje, pretože takmer všetky tie, ktoré prídu pri tých bicykloch, sú väčšinou z takých mäkších materiálov a rýchlejšie to určite poskladáte, keď máte niečo doma lepšie. Tu máme nejaký jednoduchý držiak. Takže máme tu trošičku iný systém hlavového zloženia stredovej tyče, ktorá vlastne vstupuje priamo do vidlice. Je to takýto trošičku atypický vzor, takže ak to budete potom skladať, tak sa len uistíte, že to máte všetko vycentrované, zrovnané. Hlavne čo sa týka toho, že ak to budete chcieť potom sklápať, aby ste to mali zrovnané. Takže najskôr si to nastavte tak, aby pri zložení to bolo v tejto polohe, ako to mám ja teraz. Vy to možno, že neuvidíte z tej strany, ale potom, keď to budete dvíjať hore, aby to išlo pekne rovno. Zhruba nejako takto. Na túto operáciu budeme potrebovať imbus s veľkosťou 6. Ja to robím iba provizorne, potom si to doladím podľa potreby. Tak, vyzerá to relatívne v pohode, takto ako to mám. Nebudem to doťahovať príliš. Až keď budem mať koleso, sadnem si na to a vtedy si to vycentrujem priamo aj s kolesami a s vidlicou. Nech mi to celé funguje tak, ako má. Takže z každej strany tu máme dvojicu poistiek, ktoré by mali ísť pravdepodobne z vonkajšej strany. Toto je super, máme tu plyn, je to half pistrotov, nejaké to náradie, pedále kovové, návod, nabíjačka. Teraz by som potreboval, myslím, že 15 kľúč. Ty kokso, až teraz som si uvedomil, aké tu sú široké riadidlá. Aspoň sa mi to zdá, tie majú tak možno, že 65-7 cm. Šarmantný asistent mi podal meter a ukazuje mi tu 64,5 cm. Myslel som si, že sú širšie, ale nevadí. Ešte blatníky, svetla a som hotový. Tak takýto aerodynamický tvar predného svetla som ešte nevidel. Ešte, že tu máme Julet kábel a budem to tam môcť vymeniť v prípade potreby veľmi jednoduchým spôsobom. Blatníky sú kovové, z čoho som ja veľmi nie moc nadšený, ale ten držiak vyzerá byť celkom hrubý. Čo sa mne páči je to, že tieto vodiace
lišty, ktoré sú k tomu aj vpredu, aj vzadu, sú tiež vo farbe kolies a blatníka, takže to vyzerá veľmi dobre, elegantne. Takýto mini detail sa mi veľmi páči, ešte toto mohlo byť čierne na budúce. Dobre. Bicykel mám poskladaný, veľmi sa tomu teším, nahodil som si tu aj plyn. Tá farba vyzerá fajn, kaky by možno, že vyzerala pre niekoho ešte lepšia. Frame, respektíve táto konštrukcia je rovnaká ako má Mate, takže vieme si tu doladiť niektoré veci. A hlavne výhoda je tu, že tu môžete získať kopec náhradných dielov. No a poďme si predstaviť základné parametre, aby sme vedeli vlastne, o čom tento bike je. Z20 Plus má celkovú dĺžku 179 cm s tým, že výška od predného kolesa k riadidlám je nastaviteľná od 118 až po 132 cm a výška sedadla môže byť od 93 po 120 cm. Šírka riadidiel je celkom príjemných 64,5 cm. Gumy značku nemajú, ale sú to terénne fatbikeové plášte s možnosťou fúkania až na 30 PSI, čo jednoznačne prospeje dojazdu. K zaujímavej cenovke prispieva aj pomerne veľká, až 16,5 A baterka. A ovládač, ktorý má až 20 A, teda výkonu tu bude naozaj dosť. V prípade motora by sme tu mali mať 250 W nominál a po odblokovaní by sme tu mohli dostať špičku až takmer 1100 W a vraj až 100 Nm krútiaceho momentu, tak to som naozaj zvedavý. Veľmi ma teší, že sú tu hydraulické dvojpiestíkové brzdy. Na bike v tejto cenovke je to naozaj super správa. Kotúče majú štandardný priemer 160 mm. Pidlica je pochopiteľne z tých lacnejších, je pružinová so zdvihom do 7 cm. Umiestnenie zadného tlmiča je štýlem Mate bicyklov. Rozteč je 150 mm a výmena za väčší, menší či kvalitnejší bude veľmi jednoduchá. Tretím prvkom pruženia je sedadlo, ktoré je veľké a celkom pohodlné. Prehádzovačka aj viackolečko je od Shimana a viackolečko má klasický rozsah od 14 po 28 zubov a 7 pastorkov. Prevodník má celkom slušnú veľkosť 52 zubov, no ak chcete ťahať na 40 km za hodinu, treba rozhodne väčší. Možno malá drobnosť, ale pre mňa dosť významná. Nabíjací port je mimo baterky a dobre utesnený. Pálec hore výrobcovi. Ako asistenčný systém je tu zvolený Passenzor. Som zvedavý, kde je tu tých 100 Nm. Na kokpite ma prekvapil samostatný spínač na svetlá, smerovky a klaxon a dobre čitateľný displej s voltami. A navyše máme tu všade Joulette konektory, tie sú skvelé pre jednoduchší servis alebo upgrade niektorých komponentov. No a ako sú na tom svetlá? Predné síce má 4 LED hlavice, ale má príliš úzky rozptyl a bude to určite osvecovať oproti idúcich ľudí. Súčasťou zadného svetla je našťastie aj brzdové svetlo a dokonca aj smerovky, no budeme to všetko vidieť hádam len za šera a v noci. Štítok informuje o pár základných informáciách o e-bajku ako váha, rýchlosť, rok výroby či adresa výrobcu. No a váha? Vraj 29 kg. No v prípade ovládača sa tu nejaké významné prekvapenie nekoná, je tu 20 A ovládač a veľmi podobný ovládač je aj pri Angry Engine X, takže očakávam nejaké veľmi podobné vlastnosti, možno že trošičku bude inak nastavený ovládač. Kabeláž je veľmi krátka, takže to neviem veľmi povysunúť preč, ale vo vnútri je dosť veľa miesta. Tieto obvody nabíjacie sú zasilikonované a mne sa páči to, že túto na tejto strane máme aj nabíjací port, že to nie je na strane ako je baterka. Baterka nemá žiadne dorazy, 16,5 A, to je super, to je úroveň Engine Pro a o niečo trošku viac, ale očakávam, že to bude trošku klepotať, takže to budem musieť vypodložiť. Určite vás budú zaujímať moje skúsenosti alebo dojmy z prvej jazdy, pretože tento bike si žije takým trošičku svojrázným vlastným štýlom. Čo tým chcem vlastne vôbec povedať? PWI Z20 Max. Jazdné vlastnosti, test maximálnej rýchlosti, idem na to. Ale najskôr test maximálnej rýchlosti. Aj keď som si tu v nastaveniach zvolil Zero Start, tak to nejde. Tak. Musí sa bicykel dostať do určitej rýchlosti, kedy sa zapne iba čisto plyn. Baterku mám tak zhruba na 90% plnú a uvidíme, čo to dá. Displejových 32, 3, 4, ale s oposami tempomat. Ale hydraulické brzdy celkom vyzerajú, že budú dobre fungovať. Vypnem si tempomat P17. Tak ešte raz.
Tak ja sa rozbiehnem ešte raz teda iba čisto na plyn, aj keď som si musel na prvých metroch dopomôcť pedalovaním, pretože ten zero štart nefunguje, aj keď je zapnutý, divné. Mám dosť silný protivietor, tak som zvedavý vôbec, aká tu bude hodnota na tej maximálnej rýchlosti. Ja blbec som si to prepol na míle, ani neviem ako. Mám tu 22 míľ. Korektný údaj budete vidieť vy. Ale fučí. Fučí riadne. 22 míľ. 22,5. Ono sa to ťažko robí takýto test rýchlosti, keď máte značný protivietor. A ešte s mojou váhou. OK, na vyššiu hodnotu ako 22 míľ za hodinu, čo je asi 40 km za hodinu, podľa mňa, som sa nedostal. Skúsim si to korektne nastaviť. Otočím sa a uvidím, aká bude rýchlosť. Dobre, otáčam sa. Už tu mám kilometr za hodinu. Vietor v chrbte. Aj ten rozjezd je rýchlejší. Trošku som si pomohol pedalovaním, ale to je tak jedno. To bude vyše 40. Už teraz tu mám 41 displejových. Aj pocitovo by som povedal, že idem takto. 43. Opa. 44. 44,5 s vetrom v chrbte. 45 displejových. 46. Nie je to zle, už to ďalej nezrýchľuje, takže to bude všetko v rámci tohto testu. V marketingových papieroch na stránke PVI sa môžete dozvedieť, že tento bike má až 100 Nm krútiaci moment. Nie som si istý, kde to nabrali, alebo podľa čoho išli. Čo však musím uznať je to, že teraz idem na 2. stupni a takéto kopčeky, kde vôbec nie som vôbec nejako rozbehnutý, tak to zvláda úplne bez problémov a to som bol na strednom stupni. Mám pocit, či som na 1. alebo na 3. stupni, je to úplne jedno. Ten záber je tam taký silnejší stále. Viete, ako pri niektorých bicykloch alebo kolobežkách to máte tak, že keď ste na tých prvých úvodných rýchlostných stupňoch, tak vám to aj slabšie zaberá, proste pustí vám to menej výkonu. Tu mám pocit, že ten výkon je od začiatku enormný a len vás to zastaví do určitej rýchlosti. Avšak tento ovládač si žije trošku s vlastným životom, pretože máte tu možnosť nastavenia buď 3 asistenčných režimov alebo 5, ale keď som to nastavil 5 jazdných režimov, tak už na jedničke ma to hádzalo na 40 km za hodinu s dopomocou. Ja nechápem, prečo je to takto nastavené. Ďalej. Zvláštna situácia je tá, že ak idem do kopčeka, tak mi to krásne pomáha. Zidem dole z kopčeka, snažím sa pedalovať a zaberá to vyslovene až pod úrovňou tej rýchlosti, do ktorej by sa to malo dosiahnuť. Aby som uviedol príklad, čo tým myslím. Som na 2. jazdnom režime, idem do kopčeka, tak namiesto 25 km za hodinu ma to potiahne elektrickým výkonom až do 27-28 km za hodinu. Idem dole, prestanem pedalovať, nepedalujem, spomalujem na nejakých 20 km za hodinu, začnem pedalovať a ono nič. A začne mi to pomáhať až pri nejakých 18 km za hodinu. Neviem, prečo to takto je nastavené, či je to zase nejaká ochrana ovládača alebo niečo. Samozrejme, dá sa na to zvyknúť, len je to také zvláštne, by som povedal. Teraz si dám 3 a cítim, že pozvolne zrýchľujem. Mám protivietor. To pedalovanie, už idem 35 km za hodinu. Už sa začína tá frekvencia mojich pohybov nohami zvyšovať. A zhruba na 35 km za hodinu to už je také nie úplne príjemné. Je to ghost pedaling. Respektíve šľapem ako motorová myš. Čo sa mi tu páči na tom displeji je to, že je ho veľmi dobre vidieť. Mám výzor, je polooblačno a vidím všetky údaje a hlavne
Ja tu mám volty. Čo je tu ale dobré je to, že napríklad ja úplne zastavím, idem sa rozbehnúť a už po štvrť otáčke sa mi to rozbieha. Tú citlivosť viete samozrejme v 5 nastaveniach nastaviť, čo som veľmi rád. A ja idem teraz na svoj obľúbený test, ako sa správa ten pás senzor, keď sa nemôžete rozbehnúť do kopčeka a idete na taký nadjazd. Ako máme my tu, kde musíte neustále brzdiť, lebo sa dostávate do prudkých zákrut. Som na jedničke, upozorňujem na slabšom a ja vôbec necítim, že pedalujem. Ono to ťahá perfektne. Ale, to je perfektná vec, ale na druhú stranu ja prestanem pedalovať a ten motor ešte ide asi sekundu a pol. To znamená, odporúčam takmer pri všetkých týchto čínskych bicykloch s pás senzormi mať vždy prsty na brzdách, pretože ťuknutím do brzdy veľmi rýchlo vypnete ten elektrický motor. Nerobí to vždy a zase to je o tom, že tento ovládač si žije svojim vlastným životom, mám pocit. Niekedy to robí proste a niekedy to nerobí. Divné. Ale do toho kopca ja som absolútne nič necítil, že som niečo pedaloval. A to som bol na tom najslabšom stupni. To je presne to, čo som hovoril asi pred minútou a pol, že je úplne jedno, či som na 1. alebo 3. stupni, ten záber do toho kopca je perfektný a svižný. Čo je super, pretože nemusíte prepínať medzi jednotlivými asistenčnými režimami a už na tom 1. stupni vás to pekne ťahá do toho kopca. Ak by bol trošku lepšie vyladený ten ovládač, bolo by to ešte určite lepšie. A čo brzdenie zo 40-ky? Vynikajúce, je to určite lepšie brzdenie ako Engo Engine X. Hydraulické brzdy sú proste hydraulické brzdy. No, ako to bude fungovať v teréne? Najmä to prúženie. Myslím, že tá vidlica nie je až taká mäkká ako pri Engine Pro či Engine X. Toto by nedopadlo dobre. Hop. Ešte, že tu máme hydraulické brzdy. Jedna veľká nevýhoda tých kovových blatníkov je to, že strašne potom počuť v offroadovom teréne to klepotanie. Aby som bol strašne za to, aby tam boli proste plastové. Inak sa jazdí celkom komfortne. Myslím si, že Engine X má o čosi mäkšie zadné pruženie. To neznamená, že keď to má mäkšie, tak je to aj lepšie. Pretože tu si viete dať úplne jednoduchým spôsobom hociaký tlmič. Aj 190. Defaultne tu je 150 mm. A čo tento terénik? Celkom pohode. O áno, to určite. Ale o chvíľku to začalo úplne triasť. A ešte taká minútka a postupne sa mi začalo uvoľňovať uchytenie zadného blatníka. Ako hovorím pomerne často, hliníkový blatník nie je dobrá voľba a najmä, ak výrobca podcení jeho uchytenie. Toto už je masaker. A teda výsledok šantenia v teréne bol, že sa mi celkom solidne uvoľnila skrutka upevňujúca blatník a potom som celú cestu len vrzgal a vrčal. Presne toto je nevýhoda ťažkých hliníkových blatníkov. Keď som dal dole koleso, zistil som, že výrobca sa docela dosť alibisticky spoliehal na malú skrutku s malou podložkou. Takže som to vylepšil, z jednej strany gumeno-hliníkovú podložku a z druhej strany perovú podložku, s tým, že skrutku som podlepil lepidlom na skrutky. To by malo významne pomôcť. Dobre som mnou vypiekol tento blatník však. Ja trošku nechápem, prečo výrobca alibisticky tam nechal jednu malú skrutku, ktorú nepodlepil lepidlom na skrutky a s takou úplne maličkou podložkou. Je to plechový blatník, ktorý má veľkú váhu a drží v podstate na týchto dvoch miestach a toto je taká nejaká supportovacia nožička, ktorá je tu. Ak s tým chcem ísť do terénu, tak to bude proste potrebovať trošku vylepšiť práve tento blatník. O tých vylepšeniach vám poviem potom až v recenzii. V tomto videu som chcel naozaj povedať iba o svojich prvých dojmoch na tento bike. A to bolo všetko, čo som práve chcel povedať. Verím, že vás video zaujalo. Myslím si, že tento bike má potenciál stať sa jedným z najpredávanejších vo svojej
triede týchto 20-palcových fatbikeov a veľmi ma zaujíma váš názor, čo si o tomto myslíte. Tento bike už je na trhu nejakú dobu, takže možno, že sa mi do komentárov ozvú aj majiteľia tohto bajku a mňa by zaujímala spätná väzba. Rozhodne to pomôže aj potenciálnym zákazníkom, ktorí práve zvažujú PWI Z20 Plus ako alternatívu, pretože je to mŕte lacné na to, čo tu všetko vo vnútri je. Verím, že vás video bavilo a budem rád, ak tomuto videu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTubeového kanála. Nezabudnite takisto sledovať aj veľkú slovensko-českú facebookovú skupinu o elektrických kolobežkách, bicykloch a ďalších PVčkách, ktoré tam skoro každý deň v podstate riešime. No a spolu sa vidíme pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, konkrétne na PWI Z20 Plus. Tak majte sa krásne, čaute.